Teraz vypadá ten bunker. Čo vám ukážem, jak vypadá z vrchu. No, to bordel tu niekto spravil. On to tu niekto úplne celé niekto poupratoval. Ja mám čelovku, idem to tam prebehnúť. Hej, ak tam niekto je, ozvite sa nám. Nechceme vám ublížiť. Gigi, moja pobegla. Ja vám prosím, že... Ide. Ja by som to nedal, hej? OK, ľudia. Sme tu. Ľudia, ono tu niekto... Aha, ono to tu niekto celé pozamotal. Čum, ľudia. Ľudia, je toto celé poupratované. Celé to ľudia je poupratované. To nič, to neriešme, to sú nejaké... Ale jestli to bude... Počkať, jestli to si... To by museli byť výborné. Posledný room tour tohto. Kde mám tašku ja? Som si dal, kde tašku? Ja? Ešte taká to je. Ľudia, tak ja pozrieme ešte, čo je tuto. Tu je ručka, dík. Ruksak si beriem dovnútra, radšej. Repráka GPS-ku. GPS-ku tam mám. Ľudia, ako je toto dosť dobre vyprákané. Počkaj. Ľudia, počkaj. No, ja neviem, aký tam na ten mobil, ale to mám nejak... Tu je jedna, ale tá jedna diera je tady to. Čo mi tu jaký mali otvor. Ale podobne. No, takže ľudia, naozaj si tu pozrieme, jak toto čo vypadá a to je posledný kret. Niečo takéto. Toto je asi posledný urbex, lebo už nejaké petáky sú. Nejaké veci, dobre. Dobre, takže tak. My našli nejaký papierik. Počkaj, niečo tam je napísané. My asi našli kešku. Toto je asi keška, podrž to. A ľudia, to sa dá otvoriť. Tam je nejaký papierik. Počkaj. Podpíšeme sa tu, ja tu mám pero. Podpíšeme sa. Som tam podpísaný. Takže takto. Takže tuto to dávame. Je to tam. To máme takúto vecičku. Takže dajte mi odber na tento kanál. A ideme vám to ešte trošku ukázať. Idem si zapnúť ruksak. Ľudia, mi zase spadla moja powerbanka. Mi už druhýkrát. Ona nejde. Dobre ide. OK, idem ho opraviť. Ľudia, OK. Jak sa zrazu bol? Nie, ja si už ten tuto položil, bo ja som sa bol, či mi vypadne. Ja idem vyskúšať tam dole.